ťažšej situácii pred zápasom kvôli absencii nášho hlavného trénera. To bola vlastne prvý taký faktor. Druhý faktor bol v podstate posledné dva zápasy, ktoré sme odohrali dosť nešťastne, ale k tomu sa teraz nevrátim, len som to chcel tak spomenúť. A tým pádom bolo dosť dôležité nastaviť znova mužstvo na nejakú víťaznú notu alebo respektíve na úspech, ktorý sme chceli dosiahnuť. A aj keď si myslím, že to nebolo optimálne, ale dôležité je teraz pre nás to, že sa nám to podarilo zvládnuť a konečne byť úspešný. Tá situácia bola dosť ťažká, pretože tá hra nebola podľa našich predstav. Nepracoval nám hlavne stred ihriska a tá zmena musela prísť. Myslím si, že zvolili sme vlastne taký to double striedanie, kde sme dali určite do tej hry Radka Šindelára, a ktorý nám mal vlastne nejak pomôcť v tej defenzívnej fáze, hlavne v tom strede. Ale dôležité je, že fakt sa zmenila sa tá hra, zmenila sa jej organizácia vlastne, a tým pádom mohli sme dať aj, nechcem povedať krídla, ale proste takú voľnosť aj tým druhým stredovým hráčom a Davidovi Oskovi a Kubovi Petrovi a začať aspoň približiť tú našu hru k tým predstavám. Tak hlavne si myslím, že musím fakt vyzdvihnúť golmana Rajchla, pretože fakt ako nás podržal v niektorých situáciách. Takisto si myslím, že Vojta Štepán podal ako solidný výkon, aj keď u neho je, ako je vidieť, že jeho taká herná tvár je viac do toho, vlastne do ofenzívy, ale myslím si, že ako poctivo si mi dneska splnil to, čo mal, a myslím, že tam nie je asi čo dodať. Si četl na nejakú konzultáciu s panem Milkem, jak to probíhalo, že ste třeba dneska si ešte bavili pred zápasem? Áno, bavili sme sa pred zápasom, bavili sme sa včera, v podstate tam si myslím, že telefonicky sme riešili asi každú maličkosť, ktorá sa odohrávala, či už nejaké zranenia hráčov počas týždňa, kde to bolo dosť kritické, lebo v pondelok ešte boli aj Denisana, aj Davidovská ešte boli 50% a nevedeli sme ani u jedného, že či vôbec bude hrať, takže tam to bolo dosť také, hovorím, kritické. Nakoniec aspoň ten David sa dal do poriadku, takže aspoň jednu klasickú, tú takú šestku sme mali. A môžem povedať, že aj teraz momentálne hneď po zápase sme si volali a trošku sme to prebrali.